prvý, to som si nalistoval, že Magnificent sa volal. V roku 1541 si povedali, ja nedovolím, aby sa Mesiáš vrátil. A tak tú zlatú bránu zamuroval. A pre istotu pred ňu postavil cintorín, lebo vie, že veľkňaz nemôže kráčať po hroboch. Koľký z vás veríte, že napriek tomu Ježiš sa vráti cez východnú bránu? Nech svet hovorí, čo chce. Nech hovorí Sulejman, čo sa mu zapáči. Ale Boh sa len smeje svojim nepriateľom a príde tak, ako to bolo prorokované, cez tú východnú bránu a položí svoje nohy na Oliveckú horu. To je Skutky apoštolov, 1. kapitola, verše 11 a 12. Tam čítame, že keď boli na Oliveckej hore, tak Pán Ježiš jeho oblak ho podňal a bol braný hore do nebies. A keď sa učeníci na ňo pozerali, Ježiš povedal, čo na mňa tak hľadíte, mužovia galilejskí, respektíve tí anjeli to povedali. Tak, ako som bol vzatý, tak sa znova vrátim na Oliveckú horu. A teraz počúvajte. Tak, ako Ježiš odišiel z Oliveckej hory, znova sa vráti späť. Zachariáš 14, verš 4, hovorí, že keď sa Ježiš vráti na Oliveckú horu alebo na Olivový vrch, rozdvojí ho od svojej polovice na východ, od západu v dolinu veľmi veľkú. Polovica vrchu únie na sever a druhá polovica na juh. Boli židovskí podnikatelia, ktorí chceli stavať na Olivovej hore hotel. Ondrik, ty vieš, že pred každou stavbou musí byť geologický prieskum. Lebo nevieš, na čom staviaš. Tak urobili geologický prieskum a zistili, že cez Oliveckú horu ide obrovská trhlina, ktorá presne rozdeľuje Oliveckú horu na dve strany. Tektonická trhlina. Keď príde Pán Ježiš, Zachariáš, 14. kapitola, verš 4 sa naplní. Ježiš znova príde na Oliveckú horu a Olivecká hora sa rozostúpi na dve časti. Tak, ako ho videli prví učeníci odchádzať, tak sa znova vráti sem, aby tu ustanovil 1000-ročné kráľovstvo. Toto je náš Pán. Toto je to evanjelium, do ktorého samotní anjeli chceli nakúknúť, nahliadnúť zo zvedavosti, v šoku, ako to Pán Boh vymyslel. On dokonalý a vymyslel takú zvláštnu cestu spásy. Dovolte mi na záver 10 minút. 6. deň je dňom človečenstva, pádu človeka, padlej prirodzenosti človeka. 7. deň je deň dokonalosti, deň plnosti. A dovolte mi zobraziť symboliku 8. dňa. Dnešná kázeň, 8. deň, môže byť novým začiatkom aj pre teba. Ak je číslo 6 číslom človeka a nedokonalosti a číslo 7 číslom plnosti a úplnosti, celistvosti, potom číslo 8 je číslom nového začiatku. Kňazi boli oddelení do služby na 8. deň. Chlapci, ktorí sa narodili, mali byť obrezaní ako symbolika zmluvy s Bohom na 8. deň. V Noachovej arche bolo zachránených 8 duší. Ako nový začiatok, bol to Noach, jeho manželka, jeho traja synovia, ako sa volali? Sem, Cham, Jafet, že vrát z Jafeta sú Európania. Povedz si, ty si Jafeta, ty si Jafetista. Semiti sú jasní, že? Sem. Odtiaľ sú Semiti, Cham a Jafet. A ich 3 manželky, 8 duší, ako začiatok niečo nového. 8 symbolizuje v Biblii začiatok niečo nového. Ježišovo meno podľa gematrie, už som vás to oboznámil s tým, čo je gematria, má číselnú hodnotu 888. A Ježiš Kristus vstal z mŕtvych v nedeľu ráno, čo je podľa židovského kalendára 8. deň. Podľa nášho je to prvý deň, ale podľa židovského môžeme povedať, že je to ako 8. deň, lebo začína niečo nové. Povedz susedovi na povzbudenie,
začína niečo nové. Ježiš poráža na Veľký piatok našu starú prirodzenosť. Vstáva z mŕtvych, aby na ten 8. deň, ak povieme, v takejto alegórii mohol začať niečo nové. A poďme na posledné 2 verše. Matúš 28. kapitola. Halelúja. Koľko z vás ste prijali niečo zatiaľ z Božieho slova? Halelúja. Jedinečnosť nášho Pána, jedinečnosť nášho Spasiteľa, evanjelium, do ktorého sa samotní anjeli usilujú nahliadnúť. Matúš 28 od 1. verša. Potom pozde, nakoniec soboty, keď už svítalo na prvý deň týždňa, to je ten 8., prišla Mária Magdalena i tá druhá Mária pozrieť hrob a hľa povstalo veľké zemetrasenie, lebo anjel Pánov zostúpil z neba, pristúpila, odvalil kameň od dverí a posadil sa na ňom. Je to nádherné? Halelúja. Anjel odvalil kameň a posadil sa na ňom. A s úsmevom hovorí tým ženám, bol na pohľad ako blesk, jeho rúcho bolo biele ako sneh. Ženy rozmýšľali, kde to vypral. A od strachu pred ním sa náramne zhrozili. Strážni a boli ako mŕtvi. A anjel odpovedal a riekol ženám, vy sa nebojte. Strážni, vy sa bojte. Ženy, vy sa nebojte. Lebo viem, že Ježiša, toho ukrižovaného, hľadáte. Bratia a sestry, ak hľadáte Ježiša, toho ukrižovaného, nebojte sa. Ak hľadáte Pána Ježiša, ak hľadáte Božiu vôľu pre svoj život, nebojte sa toho, čo príde na tento svet. Nebojte sa vysokých cien benzínu. Nebojte sa kríz, ktorá sa deje okolo nás, pretože Boh pôjde s vami a postará sa o každého z vás. Pretože Boh už dávno odvalil kamene. Boh už dávno pripravil riešenie. Kdože nám odvalí kameň? Pýtali sa tie ženy. Kdože nám odvalí kameň? Historici hovoria, že ten kameň mohol mať 1,5 tony až 2 tony. Ak ste boli na tom Garden Tomb v Izraeli, ten záhradný hrob, tak ste možno videli, tam taká drážka, po ktorej sa ten veľký kameň mohol otáčať, kotúľať, aby takto zatvárali jaskyňu, ktorá bola hrobom. Jasne, že sa pýtali, kto nám odvalí tento veľký kameň, pretože bol príliš veľký a keď prišli k hrobu, kameň už bol odvalený. Keď hľadáte Ježiša Krista, vy sa nebojte. Keď hľadáte Ježiša Krista, vy sa nebojte o svoje rodiny. Vy sa nebojte o svoje vzťahy. Vy sa nebojte o svoje choroby. Nenechaj nepriateľa, aby ťa sužoval tým, že zomrieš na chorobu. Nenechaj ho, aby ťa gniavil lžou. Ty povedz, ja budem zvestovať skutky Hospodinové. Nezomriem, ale budem žiť a budem zvestovať skutky Hospodinové. Možno povedz, kto mi odvalí tento veľký kameň z mojej rodiny. A keď pôjdeš, hľadajúc Ježiša Krista, zrazu nájdeš, že kameň bol odvalený. Boh sa postará o teba. Boh si nájde cestu. Boh si nájde riešenie. Dôveruj tomu, že hrob je prázdny a že Boh má pre teba riešenie. Vy sa nebojte, ak hľadáte Ježiša Krista, toho ukrižovaného. Vstal, niet ho tu. Choďte a povedzte mojim učeníkom, že ich predchádza do Galileje. Ježiš vstal z mŕtvych. Je tu nová nádej, je tu nový začiatok, je tu nový zmysel, je tu argumentácia, je tu silný dôraz na to, že môžeš očakávať dobre od Hospodina, lebo on zvíťazil nad smrťou a žije. Halelúja. Olinka, ty si pamätáš R.V. Schambacha? V Brne sme boli na evangelizáciách. To boli také z takých prvých, kde ste sa možno ocitli. 1997 by som typoval. R.V. Schambach to bol kazateľ par excellence starého razenia, plný viery. Raz rozprával, že ho pozval jeden brat na večeru. Mali grillované kura, to si pamätám z toho príbehu. A ten brat mu rozprával, že mám, brat Schambach, na teba jednu veľkú otázku. A hovoril, že zomieral v nemocnici, skrátim ten príbeh, a že Pán Ježiš prišiel cez stenu do jeho nemocničného lôžka, alebo do tej nemocničnej miestnosti, položil na ňu ruku a povedal, syn môj, uzdravujem ťa, vstaň, buď zdravý. A mu rozprával celý ten príbeh a Schambach, preto si pamätám to grillované kurče, lebo Schambach hovorí, že ako mi to rozprával,
slzy mi stekali na to grillované kurča. Ale bratu, to je úžasné svedectvo. Sám Pán Ježiš prišiel k tebe do tvojej nemocničnej izby a stalo sa taký zázrak, že omdlievali sestričky, lekári, hotoví. Aké je to možné? Vy predsa nemôžete stáť. A on stál. Vy tu nemôžete behať, vy musíte ležať, vy ste chromý človek. A on behal a povedal, kto tu bol? On povedal, doktor Ježiš ma uzdravil. A potom Šambach hovorí, syn môj, ale ty si mi dal úžasný príbeh a ty si povedal, že máš otázku na mňa. A ten brat povedal, mám jednu veľkú otázku, 10 rokov s ňou zápasím. A povedal, prečo Pán Ježiš prišiel cez stenu a nie cez dvere? A Šambach hovorí, že mu spadla čelusť. A že musel povedať, ty kamarát, brat môj, ty nerozmýšľaj takými hlúpostiami, ďakuj Bohu, že si zdravý. Ale potom povedal, vieš, prečo prišiel? Cez stenu a nie cez dvere, lebo Ježiš Kristus je dvere. Nepotrebuje dvere, aby vošiel. On je dvere a môže vojsť do tvojho života. Akokoľvek je potrebné. Niekedy nevieme, kedy príde a ako príde. Ale ver, že Pán je dvere, riešenie, odpoveď. Ak hľadáte toho ukrižovaného, nebojte sa. Vy strážcovia, vy sa bojte. Vy, ktorí ste zlého ducha, vy, ktorí ste zlého srdca, Biblia hovorí, že v posledných časoch pôjdu tí, ktorí zvádzajú i tí, ktorí sú zvedení ešte do horšieho. Ľudia pôjdu od 10 k 5. Vy sa bojte, alebo prichádzajú ťažké časy, ale vy, ktorí hľadáte ukrižovaného, vy sa nebojte. Pretože on je odpoveďou na vaše strachy a neistoty. Pretože on má uzdravenie pre vaše chronické choroby a dávno pripravil riešenia, ktoré vaše rodiny potrebujú.